Dobrý večer. Myslím si, že po výbornej atmosfére, kde či domáci, či naši priaznici pozbudovali mužstva a hralo sa v slušnej atmosfére, tak by to malo byť stále a sme videli dobrý futbal, bohužiaľ bez gólov, že snáď sme mali o jednu gólovú šancu viacej, čiže či Zmrhal, či Čakvetadze, mali by sme premieňať takéto gólové šance, naopak super mal takisto. Myslím, Ristovský tam mal po tej skrúmaži, po našom zaváhaní v obrane sme mali, takisto mal jednu čistú gólovú šancu. Mali sme, dá sa povedať, 2-3 dní na tréningový proces, na oddych a potom v nešťastnom zápase v Jerevane bolo treba mužstvo postaviť na nohy a preto som s bodom spokojný. Chceli sme 3, máme 1, ale v Trnave je to dobrý výsledok. Mužstvo dneska ukázalo tú lepšiu tvár, že bojovalo. Vedeli sme, čo sme chceli hrať. Pripravili sme sa, že Trnava pôjde v peťke vzadu. Druhý polčas to zmenila na štvorku, ale na to sme boli pripravení. Dobre sme aj bránili. Mali sme 2-3 sľubné možnosti, ale musíme dať gól, keď chceme vyhrať. To je momentálne náš problém, preto nie sme takí efektívni, ako by sme chceli byť. Ale opakujem, že dobrý zápas s bodom a s prístupom som spokojný. My sme dneska chceli 3 body, máme 1. Slovan ukázal svoju kvalitu, pretože nás úplne nepustil do tej našej hry, aj keď druhý polčas bol oveľa lepší z našej strany ako ten prvý. Tých šancí veľa nebolo v takomto veľkom zápase. Väčšinou tie defenzívy prevládajú nad ofenzívou. A tak to bolo aj v tomto prípade, preto to skončilo 0-0. Slovan tam mal svoje situácie, tak po takých aj našich zaváhaniach, hlavne v druhom polčase, čo mali tú šancu. My sme sa snažili potom ku koncu zápasu alebo celý ten druhý polčas vytvoriť si nejaký ten tlak, len sme nemali dostatočnú kvalitu dneska v tej ofenzíve, pretože proti nám bol kvalitný súper, dobre bránil, bojoval, behal a potom ani ten terén nebol úplne ideálny a nedokázali sme to pretaviť do nejakých väčších šancí, čiže ten bod musíme brať po zápase. Tak áno, teraz nás čaká šnúra, ale vôbec nám to nevadí, že hráme vonku, pretože nám sa tam hrá možno aj lepšie ako doma koľkokrát, takže aj tých bodov aj minulej sezóne, aj teraz máme viacej pomaly vonku ako doma, takže toto není problém a rozlúčka to bola pekná, si myslím, že výborná kulisa, taká, aká by mala byť vždy na derby, takže to bol zase z tohto pohľadu pekný zážitok, len škoda, že aspoň keď bola tá remíza, že to neskončilo aspoň nejakými gólmi, že to je 0-0, ale taký je futbol. Takto vyplynulo to z toho, že my sme neboli kvalitní na lopte prvý polčas. My sme chceli hrať trojobráncovo a s dvomi útočníkmi vpredu, že Power tam bol vedľa Ristovského a pokiaľ sme kvalitní na lopte, tak sa to ťažko bráni. Ale my sme neboli kvalitní na lopte a potom paradoxne tam sme strašne veľa priestorov nechávali Slovanu na tie protiútoky, ktoré sme v podstate očakávali a sme sa na ne chystali, ale už okolo 30. minúty my sme to zmenili potom na štvorku s tým, že Kubo Power zostal na ľavom krídle a potom v tom druhom polčase sme tam dali sme tam Tajva a dostávali sme sa do tej takej našej typickejšej hry, len hovorím, že tá kvalita Slovana nám nedovolila dostať sa do veľkých šancí a nedovolila nám proste skórovať dneska. Práve naopak sme mali rozhovor, že sami hráči boli úprimní k sebe, že proste takto sa hrať nedá, jak sme hrali vonku, ale vždycky prehrávame spolu, vyhrávame spolu. Takisto ja si vždycky beriem mieru zodpovednosti na seba a takisto som si to zobral teraz. Tá zostava nebola optimálna. Ja som sa pripravoval viac menej na 2 zápasy v hlave, že chceli sme do tej 60. 70. minúte vierevania držať ten výsledok, bohužiaľ dostali sme 2 rýchle góly spoza 16 a chcel som na dnešok šetriť Ramireza, Vláda a tých hráčov, ktorí samozrejme, že Vláda je po zranení, to je cítiť, to nejde hneď, že to sa čarovný prútik na to neexistuje, len tá herná prax a teraz nám v tomto smere príde tá pauza vhod, že máme 2 pohárové zápasy, kde títo hráči sa môžu dostať do takého zápasového tempa, aj keď hrajú s nižšími ligami hráme poháre, ale aspoň verím, že to tak bude a
Práve naopak som vôbec nezvyšoval hlas, pretože viem, čo vedia tí hráči. My máme problém dať gól, to je náš problém momentálne. Na to sa musíme zamerať, že musíme byť efektívnejší vpredu, že viac musia behať útočníci, viac si musíme vykreovať tých šancí z krídelného priestoru. Ale mali sme, vieme, že Drew sa nám zranil, Green, Vlado bol dlhodobo zranený, Čaba Kankava nám chýbal v tom strede pola, čiže traja veľmi dôležití hráči pre nás. A naopak, tí druhí dneska hral Kucka najlepší zápas v líge, áno, že bol silný na lobde, mal tie dve nevydarené strely, ale podržal lobdu takisto s Mustafičom, že v strede sme prakticky tú ich trojičku vedeli ubehať a Čakvetadze bol vynikajúci na lobde, len neboli sme takí nebezpeční z krídelných priestorov alebo aj Rami, že nemali sme tú jeho myšlienku pretaviť do gólu, pretože jeden na jedno, jeden na dvoch ste sami videli, že vie výborné veci a je to pán futbalista, čiže musíme mu lepšie sekundovať a na to musíme teraz pracovať 10 dní, aby sme do najbližšieho zápasu ligového sa dostali zase do tej dobrej pohody a stále vedieme ligu, šanca stále je v pohári. Áno, stratili sme 5 bodov, dá sa povedať, ten prvý zápas OK, ten druhý zápas pre nás tragédia futbalová, že sme neukázali prakticky nič, ale s ťažšími súpermi hráme lepšie, pôjdeme do Bazíle uhrať dobrý výsledok, budeme ich chcieť doma poraziť a živiť šancu na druhé miesto, čiže tam sa nezdávame, ale v lige je to OK, ale musíme premeniať šance. Bez gólu nemôžete vyhrať. Ešte v krátkosti naviažem na to, čo ste teraz povedali a čo napýtal aj kolega. V podstate tie posledné tri zápasy padla taká tá strelecká deka na ten váš tým. Teraz budete hrať v Branči, ten pohár. Ak sa tam rozstrieľate, môže to byť ako, že zase sa vrátite do tej streleckej pohody, alebo s takým súperom to nehráme? Tak určite nehráme pohárové zápasy, ktoré musíme postúpiť. Odchádza nám 6 reprezentantov do národných mústiev a šancu dostanú viacej hráči, ktorí nehrávali. Samozrejme, bude nás 14, 15, 16 zdravých hráčov, niektorých nechám oddychnúť, ako Majovi Abenovi, ktorý podal vynikajúce výkony. Tak mu dám právo na oddych, aby bol zdravý a platný v tých pohároch, pretože dá sa povedať, že dneska je pre nás nenahraditeľný hráč v tom strede, jeho rýchlosť a dôraz sú vynikajúce a pohár je na to dobrý, aby sme sa chytili určite aj strelecky niektorí hráči na sebavedomie. A to musíme ukázať aj v tých pohárových zápasoch, ale hlavne sa musíme ukludniť, áno, že treba prijať aj kritiku vždycky. Ja obzvlášť rád mám pozitívnu kritiku, treba si za to dobre, čo je v tom ústve a na tých nedostatkoch pracovať a nedostatky momentálne sú strelecká efektivita. Sú ešte nejaké otázky? Ak nie sú otázky?